Čaute, som Sofia, aj tajte u mojho historicky first videjka na YouTube. A dnešné videjko bude unboxing na novú myšku, hodný počítač a novú klávesnicu. Takže môžeme ísť na to. Takže najprv si odbalíme novú myšku, takže môžeme ísť na to. Takže najprv si to nejako rozbalíme. To asi len zo zvukom stačí, lebo nejak sa s tým nehrali. A je to ešte zabalené vo papieri, takže veľmi je to zabalené. Takže ja to zatiaľ takto nejako rozbalím. To rozstriehniem s rukou. Dobre. OK. Takže no keď to budeme rozbalené, tak sa vám ohlasím. Takže už to skoro máme. A dúfam, že to bude dosť pekná klávesnica, lebo na obrázku vyzeralo dosť cool. Dobre, máme to. Dobre. Takže myška vyzerá nejako takto. Myška vyzerá takto. A môžeme sa pustiť do jej otvorenia. No, tak. Tak tá myška vyzerá nejako takto. No a je dosť coolová a je na je na kabel, takže je dosť cool. Takže môžeme sa pustiť na ďalšiu vec. No a ako ďalšiu vec som si vybrala našu novú klávesnicu, takže môžeme sa pustiť do rozbaľovania. Dobre, takže nejako ju rozbalíme, lebo tá lepiaca páska vážne není najlepšia. Rambo. A dúfam, že ju nejako nepoškodím, pretože kebyže by som ju nejako poškodila, tak to dosť vliečí. Dobre, takže dúfam, že ju nejako nepoškodím, ale je tu obal, takže je to dosť v pohode. Snažím sa nejako rozrezať, len dúfam, že som zarezala som do obalu, našťastie len do obalu, takže to je zatiaľ dosť v pohode. A dosť ma sere ten obal. No ako som nezamyslenosť, no a hlasím sa vám, jak to bude mať tak už skoro rozbalené. Takže máme ju rozbalenú a na obrázku zatiaľ vyzerá len nejako takto. Dobre, takže môžeme sa pustiť do jej otvorenia. No, takže zatiaľ nájdem, kde sa to otvorí. Dobre, tuto sa to otvorí. Tak. Dobre. Bublinková folia! To lepšiu vec už nevedeli dať. No a tam nejaký manuálik, ale to nepotrebujeme. A OK, takže vybereme tie nejaké vecičky a rozbalíme ju. Už teraz, počkajte. Ja proste milujem toto. Dobre, no ale o tom to nie je toto video. Vyzerá nejako takto. No a je dosť cool. A je dosť cool, takže je dosť super. Len škoda, že je na kabel, ale to nevadí. A vyzerá nejako takto. A môžeme sa pustiť ďalej. No a ako poslednú vec som si vybrala náš nový PC. A môžeme sa pustiť do rozbaľovania. A je to dosť veľké, vám poviem, takže nejako takto to robíme. Ja som hrozne skúsená s týmto. No skoro vôbec. Len tu asi necháme to takto. A najprv by som rozbalila lepiace pásky. Dobre, takže ešte tu je jedna lepiaca páska. Dobre. A teraz by sme potrebovali vlastne dať preč toto tu. Takže nejako to rozrežeme a ja sa vám potom hlasím. No tuto zo zvrchu je tiež lepiaca páska. Takže to dáme preč. Je to
to až teraz došlo, že aj tu je lepiaca paska. Dobre, takže už to je cool. Dobre, takže je to od značky Zalman a v živote som nemala o nich túto vecičku žiadnu, ale tak môžeme sa pustiť do jej vybratia. A ja som hlasujem, keď to bude mať vybraté. Takže mám ju vonku a môžeme pustiť do jej otvorenia. Mini failik. Ale nie. Čo je tak povedzme dopreč. A toto už len stiahneme. No a tuto už vidíme jej ventilátor. Dobre, takže počkajte. No a je dosť ľahká. Len si počkajte, lebo ešte toto máme. No a tuto je také mini sklo. No a cez ktoré ju môžete vidieť a dám ju do jej pôvodnej pozície. Dobre, takto. Dobre, takže stejne to má takéto mini okienko, jak som hovorila. No a tuto máte značku. Dobre, takže my si teraz to otočíme. Cool. Dobre, takže tuto sa to asi zapína, neviem ako je, ešte som s tým vôbec nerobila. A na CDčka má tu vecičky. Zozadu má mini ventilátor a zozadu môžete vidieť aj kable z toto dnu. Takže tak. Ja sa vám za chvíľu ozvem. No a tak to by bol už celý unboxing. Ak sa vám videjko páčilo, tak dajte lajčík, ak nie, tak dajte tam ten dislike a majte sa a čaute.